Halubom. Nerozumiem celkom tvojej otázke. Tak ty nerozumieš mojej otázke? Prichádzaš o polnoci a skoro ráno zase ideš preč. Kam chodíš, čo? Možno som si niekoho našla, Keriman. Ty? Ani tú tvoju nevestu sme dnes nevideli. Nemala by ešte rodiť? Odkiaľ to mám vedieť? Som pôrodná baba a prečo sa vlastne pýtaš? Budeš sa starať o malé? To nie, ale zaplatím podľa toho nájomné, preto sa pýtam. Čo? Ako to myslíš? No, keď sa narodí dieťa, nemôžem tu bývať, Keriman. Teba sa to predsa nejako netýka. Po narodení bude plakať a ja nechcem každé ráno počúvať detský plač. Ty si jeho teta, ty to zvládneš. Neboj sa, po pôrode pôjde Nuraj aj s deckom preč. Ale nepôjde. Oskan ti ju zavesil na krk. Budeš sa o ňu starať 15 rokov. To máš. Počkaj, čo znamená, že mi ju zavesil na krk? Ty si myslíš, že sa budem až do smrti starať o všetky Oskanové decká? Pamätaj, nič také nemusím, nič! Ak nemusíš, prečo si ju potom vzala k sebe domov? Ha? No, veľa šťastia, drahá. Už je neskoro. Budeš sa starať o to decko. Nezdržuj ma, idem do sprchy. Len choď, vylej na seba hektoliter vody. Vďaka tebe vyschla aj Istanbulská priehrada. Pozrime sa. Ešte aj chrápe. Navyše si zaumienila, že si ju zoberiem